sa fotička? Tomáš. Vo fúriku opekať klobásik. Damino. Áno? Odlož telefon, prosím ťa. Kde si? Televízia Markíza. Áno. Povedzte nám, aké máte pocity? Super, je to Ano. pekné, páči sa mi to, veľa dymu, ale to nevadí. A pekne teplo je tu. Čo plánujete do budúcna? Neviem. Sranda. Paráda. Life is life. Na záhrade takto opekať. Jablka nám na hlavu padajú. Super. Kebyže si tu sám, tak sa normálne zľakneš toho, ne? Horí ohník, horí.